som nebol tiež dlho už. No. Dobre, videl by som to takto. Išiel by som do dielne sa pozrieť po kamarátovi. Som zvedavý, či tam je alebo nie. A vybehnem tam na Argente. To má fakt poser. Ja som retardovaný. No. Takže ideme na... idem na farmu. Na firemné... do firemného auta. Si pre kanister, lebo však nebudem nikomu platiť 15 za 1 liter benzínu. A až potom pôjdem do dielne. A potom zase kúpim kanister. Dám tak 35, no dám 40. No, takže. Idem na dielňu. Rovno by som mal ísť ešte dačo sa skúknuť. Na moje pole. Ako sa mu tu darí. No toto už bude. No to už je. To potom, keď tak pozbieram. A teraz idem teda do tej dielne. Zdravíčko, náhodou Diego tu není? Dobre, tak môžem ísť úplne inom. Takže. Čauko, čo robíš? Zbieram šalát. Nie tak. Dobre. No. Prečo? Len tak, ja som bol teraz v dielni, lebo som videl, že si A počúvaj, je tam pizza dis? Trak. Food truck tam není, tuším. Počkaj, ja sa tam vrátim. No poď sa pozrieť, prosím ťa. Ale vo vnútri nebol, ani vonku sa mi zdá. Vo vnútri ani nemá čo hľadať, No. ale vo vonku. Sekundu. No, Hneď ti poviem. dobre. Není tu. Dobre, idem volať. Dobre. No, čau. Čau. No to Argento, kámo, strašne, ale že strašne moc žere, kámo, benzínu. Však ja som mal 44 tuším, alebo 5, a už na 32, kamaráde. No, dobre, tak ja teda idem za ním a poďme urobiť to. No, čo sa opýtam sa na tamto. Takže či sa mi to bude rátať na tento týždeň, čo bude, alebo... Ne, tu je. Čauko. Haló? No, serúska. Čauko. Prosím ťa, môžem sa iba opýtať? Ja keď teraz pôjdem si zobrať to obilie, tak ono sa mi to započíta do ďalšieho týždňa, alebo ešte do tohto? No už to započítame do druhého. Dobre. Iba som chcel vedieť. Dobre teda, tak užívaj teda zbieranie. Díky, servus. Tak čau. Dobre. Tak ja teda idem teraz na moje pole a idem to pozbierať všetko. Môžeme ísť na to. No, tak idem za Diegom sa ho opýtať, čo by mi doporučil. Ani to. Idem do mesta si natankovať auto, do fullka si to natankujem. Takže by som išiel ešte veľkú brigádku, jednu. No a dám si potom ešte jednu brigádku teda,
keď už budem v tom meste. Potom to končím na farme. A potom to pôjdem na tú jednu brigádku. Na tú jednu brigádku teda pôjdem na umývanie okien, tam som už tiež, tam som dosť dlho nebol. Ale tieto brigádky som nerobil už fest dlho. Dobre, kámo, teraz budú lagy. Takže idem to odozdať a už bude koniec pre dneska. No, takže sme tu. Joj, pardon. Pardon. Ježiši, pane. Šéfko, dávajte si pozor. Co se děje? Dávajte si pozor. Jo, jasně. Dobre, majte sa, šéfko. Papa. Strávim. Idem na tú farmu. No vôbec ani neviem, koľko som dostal. Toľko maličko. 4 litre vlastne. Nie! Vlastne. No konečne už môžem ísť preč z tohto mesta. Ach, joj.